No, to się ma odczuć. Natacza w klapci. To musimy mu pozwolić. Tak to jest, wędro masza. Kaporka 2. Joszko Lukacz, rybacka straż. Daniel Hury, Hurny. A Robert Faňko. Pani Sergeci Stanislav. Jako oblastný ichtyolog. Pri zarybňovaní. Wędro masza. No poďme. Áno. To je bedňa číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6 bedňa. A to je pekného kapra. My zarybňujeme, kapriky. Tak za to sme prišli pozrieť, bo ešte sme nevedeli, jak to zarybňuje. Dobre, tak pozerajte. Toto sú mladí košickí rybári. Áno, to budete na stránke ináč. Máme stránku. Hej, dobre, počkaj, Paťa, tu pozeraj. No, on je bardzo namyšlený, to nevadí. No. To sú mladí a hneď aj sú zvedaví, ako sa zarybňuje ven domáša. Tak budú vidieť, ako to tu zarybňujeme. Nech sa páči, mládež, môžete bližšie. Vyzbrojený perfektne. Perfektne vyzbrojený. Technické typy. Áno, áno, no dobre. Dobre, ďakujem. Toho pána poznáte? Toho tu. No vidíte. Slabé rybare. Slabé ešte rybare. Áno, to je bedňa číslo 2. No čo poviete na to? Zaujímavé. No nie? To vaše peňažky tam sa sypú. Vaše peňažky? Áno. Z vašich povoleniek. Peťa číslo 3. Páne, no tak by... 0,27. Oni vyrátali. Áno, to sa vám páči. To som rád. A iba si stúka pod nasada. No teraz áno. To už je mladá generácia. Áno. Starí ty by chceli, alebo dole jeho východ. 5 kilové. 3 kilové, 4 kilové. A hneď vychytať. Do lavora. Také sú náhodou na feeder, to je krásna zabavka. Áno. A je väčšie aj tam, ktoré sú aj väčšie. Už to nevie, nie takto. Dáňo. Ty. Keby aspoň. Áno. To je bedňa 4. Bedňa 4. Áno. Áno. Kapor. Pozri. Bedňa číslo 5. Jožko, to od vás? Nie, nie. To je Uzovské panice. Uzovská panica. Naše stredisko. Dobre hovorím, Stanislav. Áno, to je naše stredisko Slovenského rybáckého zväzu. Slovenskí rybáci sa môžu na to pozerať. Daj tam vederko mu, daj mu vederko, pokiaľ by nejaká nastražná rybka bola. Pomôžme ešte razítko, pán inžinier, tam priložte razítko. Tak sa to stvrdzuje. Prevzete ryby podpisom